odvážnou a zvídavou mladou ženu Terezu Nvotovou, dokumentaristku a režisérku, teď zdravím jako hosta Radiožurnálu. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem se tak dívala, co všechno jste v uplynulé 2 až 3 roky stihla udělat a říkala jsem si, vás ale čeká zajímavý rok. Teď jste měla vlastně premiéru na Radio Wave, erotická vlastně takový dokument o intimitě, vášních a tak dále. V březnu premiéra filmu Špína, do toho finalizujete. Do toho finalizujete Vladimíra Mečera. Taky byste měla asi dodělat školu letos. Ano, doufám. To. No a já si říkám, je to honička letos, nebo bude to honička, nebo právě proto, že vlastně už všechny ty dokumenty jsou v různých fázích dokončování, tak to tak divoké nebude pro vás. No, tak ono sa to tak presne stretlo, že keď pracujete na takých tých väčších projektoch celovečerných, tak vlastne ich robíte niekoľko rokov, kým získate financovanie, vlastne to nejak akože dobre celé vymyslíte a urobíte, tak presne. A vlastne ja som robila ten dokument a ten hraný film tak nejak zároveň na preskáčku, čo bolo aj príjemné, že si tak človek akože oddychne proste emočne od toho hraného filmu a zase naopak proste. No, ale ja neviem, tak teraz ešte vlastne strihám a teraz budem ešte pár mesiacov sedieť v strižni, takže to je taký, akože mám takú dennú rutinu, ale inak to už nebude vlastne tak hrozné, že ten minulý rok bol horší v tomto. Aha. A štátnice na FAMU vypadajú jak? Štátnice na FAMU vyzerajú tak, že musíte odovzdať klauzúrny film, čo vlastne budem klauzurovať so Špinou. Áno. A potom musíte mať teoretickú prácu, ktorú ešte musím napísať. A na jaké téma to bude, to už víte? Áno, to už viem, lebo to už som si všetko pozisťovala. Mňa zaujímali americké techniky režírovania hercov vo filme. Mm-hmm. Takúto, akože, takúto srandu, pretože ono to znie zložite, ale vlastne ide o to, že ja nikdy nikto neučil, jak režírovať hercov a tým, že som vlastne bola aj herečka alebo som aj herečka, tak vlastne ma to zaujíma, jak k tomu pristupujú niekde inde, lebo tu v Európe moc ako tých škôl na toto není. Uh-huh. Ja som pochopila, ale Terezo, že vy ste herečka brigádnice. No, to je tak, presne. Veru to tak, akože. No je to tak, ja nie som žiadnom angažma alebo proste nerobím dubbingy, že vlastne keď si ma najmu do filmu, tak tam idem hrať, je to fajn, ale nie je to môj pracovný život. Môj pracovný život je, že pracujem na svojich filmoch. Takže večno. Chudý režisér, bohatý herec. Inými slovy, herečka Nvotová dotuje režisér. Ano, už by som potrebovala nejakú brigádu zase. Lebo naozaj z tých vlastných projektov toho človek moc nemá. Naši kolegové z Radia Wave začali 1. března vysílat sérii zvanou Zhasni, nebo je to podcast vlastně o intimitě a vášních a touhách. A právě Tereza Nvotová se ujala 2 dílů. Ten první se jmenuje Můžeš mě svázat. Je to tak. Už to běželo. Jaké máte ohlasy? No zatiaľ dobré, akože... Zatiaľ som sa o tom bavila s kamarátmi, čo si to vypočuli, takže mi hovorili, že dobre. A potom, akože najviac som sa bála, jak na to bude reagovať tá moja vlastne tiež kamarátka, ktorá je hlavnou postavou tohoto podcastu. A tej sa to veľmi páčilo, takže som spokojná. Ono je to veľmi ťažké, pretože ja som pochopila, že tohle je vlastne celý ten díl Môžeš mě svázat je o bondáži. Áno. A aby to člověk natočil, tak prostě u těch lidí, kteří tímhle způsobem fungují, tak tam musí být. Vaše kamarádka vám to asi dost usnadnila, ne? Ano, no já jsem vlastně cez ňu som aj na to téma prišla, pretože ja som samozrejme človek, tak vie o takých tých BDSM proste tématach, teraz je to strašne populárne v rámci všetkých tých 50 tých odtieňov, neviem čoho. A vlastne to ma vôbec nezaujímalo. Ale keď som sa bavila s ňou, tak som zistila, že toto je nejaký taký akože zvláštne... Že to niečom... není sadomasochistická. No ono praktika. Je, akože spadá to do toho, pretože je to nejaká práca s bolesťou. Ale je to taký akože... Že mám pocit, že sa tam trošku menej pracuje s takým tým traumatom, že to proste, že ona aj tvrdí presne, že to BDSM je taká práca s traumatom, že proste, že človek sa tak ako prezlieka a proste je otrok alebo ja neviem čo. A je to úplne v poriadku, akože to, ja nemám nič proti tomuto, ale tá bondáž je trošku oslobodená od tohto akoby karnevalu a je to také v niečom akoby dospelšie a ide vlastne hlavne o ten prežitok, že nejde až tak o ten exhibicionismus okolo toho. Já si říkám, že vaše kamarádka, její partner museli být nesmírně odvážní, protože si neumím představit nikoho z lidí, co znám, kteří by ke své intimní chvíli pustili ještě nějakou dívku, i když je to kamarádka, plus ještě zvukaře.
Bylo to tak. Je to tak, no, ale to je otázne, pretože presne táto bondáž môže mať niečo spoločné so sexom a nemusí. Mm-hmm. To je práve na tom zaujímavé, že vlastne ona aj v rámci toho podcastu sa nechá zväzovať aj svojim kamarátom, s ktorým proste sex nemá. A je oblečená u toho, nebo proste? Áno, u toho je oblečená. A presne tam, akoby tam o tieto veci proste nemusí ísť, ale môže to byť práve naopak veľmi intimné a môže to proste prerastať všetkými týmito akože sférami a sú práve, robia sa bondáže normálne pred ľuďmi, akože pred publikom, že ten riger a tá modelka, tá holka, ktorú vlastne zväzuje, to robia ako show pre ostatných ľudí a zároveň ukazujú, jak sa to robí v niečom. No. Ja som sa, než ste prišla, tak som sa snažila to pochopiť, tak som sa na niečo vlastne z umění možného v tej bondáži podívala, zistila som, že je neuvěřitelné množství druhů. A teď som si říkala, tak o co tam jde? Jde o to se tomu partnerovi plně oddat. A vlastně si to jakoby vychutnat. Nebo tam jde o bolest, nebo o co tam vlastně jde? No, toto ma najviac zaujímalo, to ako, že sa nevie človek dozvie, keď si to pustí najrychlejšie. Ale myslím si, oni majú taký zaujímavý termín, ktorý sa volá subspace. Môžete to preložiť? To je akože nejaký podpriestor alebo nadpriestor, do ktorého tvrdia, že sa vlastne cez tú bolesť dostávajú. Presne. A že vlastne už to není o tom, že človek cíti bolesť a je mu to nepríjemné, ale vlastne ho to vyhodí do nejakého takého zvláštneho tranzu. A o to tam aj dosť ide, ale ide aj o nejakú ako prácu sám so sebou, že si myslím, že to má všetky takéto akože rôzne výklady a potom akože mňa zaujímalo aj, akým spôsobom to funguje vo vzťahu, keď človek niečo takéto robí, takže toto všetko som tam vlastne s ňou nejakým spôsobom otvárala a skúmala. Svázali vás? Mňa nie, ale... Ja bych to potřeba pochopit. Mě by museli svázat, abych to pochopila, nebo abych aspoň trošku vlastně se mentálně tomu přiblížil. No, právě proto jsem si hovorila, že to je strašně dobrý nápad pre ten zvukový podcast, protože tam si člověk může mnoho víc jakože představovat alebo vžít se do těch věcí, než keď to vidí a okamžitě se vyhraňuje vlastně něčemu. Ale zase není to len o tých zväzovaných, je to aj o tých, ktorí viažu. Tí zase tiež majú akože zaujímavú rolu v tom a tiež akože prečo to vlastne robia, že oni to nerobia iba z lásky alebo z toho, že niekomu chcú urobiť dobre, ale tiež majú z toho vlastný prežitok, ktorý niečo znamená. No, ja neviem, ale ja teda musím povedať, že som trošku akože dominantnejšia, takže neviem, či by som... do toho išla. Takže vy byste, možno ja by som niekoho z vás. Takže vy byste byla ten typ, co musí mieť víc uzlu než horolezci a námořníci dohromady. Presne, no. Mě by zajímalo, jak jste říkala, že vlastně v tom dokumentu pro vás je výhoda, že si člověk může ledacos představit, ale také se ledacos vlastně odehrává. Vy jako dokumentaristka televizní a filmová to nemůžete popsat. Jakým způsobem vlastně dokážete, aby ti aktéři byli tak popisní, aby si to ten člověk potom dokázal představit? A to nejenom jaksi v pocitech, ale i v tom, co se fyzicky děje. Myslíte v tom zvukovém formátě teraz? No, ja sa priznám, že som to robila úplne prvýkrát teraz, že som robila niečo, kde nemám obraz, alebo kde nemám vizuál, takže pre mňa to bol tiež taký experiment, že ja som nevedela jak. No tak som vlastne tie isté situácie, ktoré by som točila kamerou, som vlastne točila na mikrofón, ale zároveň je fakt, že napríklad je rozdiel, keď napríklad fotím na film do foťáku a viem, že mám čierno-bielý film, alebo viem, že mám farebný film. A proste úplne inak človek vníma ten priestor a tú realitu okolo seba s ohľadom na to, čo tam má, že proste keď mám farebný film, tak ma zaujímajú proste presne nejaké akože farebné tóny, ktoré pred sebou vidím. A v tomto je to podľa mňa dosť podobné, že keď vlastne viem, že točím len zvuk, a to není len zvuk, on ten zvuk je vlastne akoby... on tak akoby narastie do úplne iných významov, keď tam ten obraz není. Mm-hmm. Tak vlastne, tak sa sústredím práve na tú zvukovú zložku týchto vecí, že človek si to ani nevníma, ale presne tá zvuková krajina je šialená, ktorú akože my sme točili na letisku, proste, že alebo v tramvaji, že všetky vlastne tie veci, ktoré sú okolo seba a nevnímate ich normálne, lebo to berete ako takú tú každodennú realitu, tak vám potom v tom zvukovom dokumente hrozne pomáhajú, lebo človek to proste nejakým spôsobom už pozná a stačí, keď tam dáte nejaký vietor a štekanie psov a hneď máte pocit, že ste večer proste niekde na ulici, že to má akože tieto zaujímavé
spektra, by som povedala. Kdo z vás musel víc odložit stud v tom dokumentu? Vy? A nebo ti lidé, kteří mluvili vlastně o svých pocitech a o svých vášních? No, já nevím, já se nikdy moc nehambím, akože... No, já myslím, že to vlastně bylo jakože v pořádku. Já jsem ještě okrem této hlavní postavy robila do toho podcastu rozhovory s dalšími lidmi, kteří to robí a tak dále, které se tam potom nevyskytly, nebo to nějak musíte zostříhat. Ale právě zaujímavé, že oni se jako vůbec nehambia. Že to není jako keď přesně, keď se bavíte s rodičmi o sexe prostě. že naopak oni jsou s tím tak, jakože s tou svojou vlastnou vlastně sexualitou tak vyrovnaný a tak v pohodě, že vám to rádi všetko porozprávají. Mm-hmm. Potom jste natočila ještě jeden díl, Bára 33. Mm-hmm. Měla jste předtím v ruce Tinder, nástroj seznamování. No vidíte, a to je další věc, vidíte, až teraz mě napadlo, že je to dost spojené, lebo já jsem Tinder nikdy nemala. Ale možno přesně proto jsem išla do takýchto dvoch témat, které mě zaujímaly, jakože že vlastně s těmi svojimi hlavnými postavami jsem mala šancu si to prežiť tiež. Tinder jsem nemala, lebo vlastně jsem furt v dlouhodobém vztahu, takže... Já jenom pro naše posluchače, kteří to neznají, Tinder je seznamovací aplikace, ano. Kde si normálně, tak jako si člověk listuje ujetými auty nebo rodinnými domy, když to zjednoduším, tak si listuje lidmi, kteří by se mu mohli na seznámení líbit. Tak kteří takový zvláštní pocit, ne? Mít tak, jako si říkáte, tebe, ne? Je to no mě jako... to zaujalo vresně, až keď jsem měla v ruce nějaký kamarátov Tinder a jsem, že tu máš prostě, tak si tam posvajpuj, to jako, že jak si člověk rozhoduje, koho ne a koho jo. A vlastně najviac ma na tom zaujívalo tá moc, ktorú človek cíti, že zrazu, keby sa všetci tí ľudia ponúkali mu a on si ako vyberá. A toto som si hovorila, že toto je vlastne ono zaujímavejšie než takéto randení a proste, neviem, takéto internetové, čo už sa spracovávalo od 90. rokov. Takže toto ma vlastne aj s tou Bárou zaujalo. A plus tam je ešte také ako dosť podtéma, že Tinder a vzťahy, že veľa ľudí má Tinder a zároveň je vo vzťahu, alebo proste nejak sa to tak ako zvláštne prelína, takže no. Takže to bude ještě zajímavý díl, který teprve vlastně uslyšíme. No a mě by samozřejmě jako typickou ženu zajímalo, jak to dopadne, jestli se Bára 33 se známí a jestli se vezmou. No, tak to už ta naša generace moc nerieši. Vám ještě nebylo 30, abych to jako upřesnila našim posluchačům. No, ještě rok. Když se dívám, Terezo, na ta témata, která zpracováváte, tak jsou to silné příběhy, ale mám takový pocit, jako kdyby se vzájemně kompenzovaly. Třeba Špína o té znásilněné 17-leté dívce, to jsou velké emoce a proti tomu je Vladimír Mečer, kde spíš ta politika bude jaksi chladná, racionálnější, nebo se pletu? No, tak ono s tou krajinou zmietali veľké emócie práve, si myslím. Takže, nie, ale máte pravdu v tom, že je to úplne iná práca. Že v rámci akože hraného filmu, kde naozaj som sa zamerila na nejaké vnútro proste 17-ročného dievčaťa, ktoré prežíva vlastne jednu z najťažších ako období svojho života, tak tam sa človek strašne vyšťaví vnútorne a potom vlastne, keď robí ten dokument, tak sa vyšťaví intelektuálne, ale tak sa to presne navzájom to je v pohode. Kompenzace probíhá. Hej. Mne tam úplne do všech tých vašich diel nezapadá ten Mars. Vy ste byli pred 2 lety v Utahu ve výcvikovém stredisku. Proč nestačilo, aby Mars byl dokument? Proč to musel být hraný film? No, jednak akože to nebol môj nápad, hej? To bol vlastne nápad Zdeňka Janáčka, ktorý sa práve poznal s Ondřejem Doulem, čo je vesmírny architekt, ktorý pracuje v NASA. Byl tady hostem. Hej? Zajímavý chlapík. No, on je veľmi zaujímavý, takže vlastne... A ten povedal, že existuje takýto simulátor v Utahu, je taká ako biela plechovka, proste veľká, no veľká moc není, ale je väčšia než plechovka a tam vlastne chodia veci alebo rôzne týmy simulovať, že sú proste na Marse a chodia vonku v skafandroch a tak ďalej. A naozaj to tam tak vyzerá, aspoň z tých obrázkov z Marsu. Musím potvrdiť, že som sa človek naozaj tak cíti. No ale začalo to presne takýmto nápadom, že poďme tam niečo natočiť a tak ďalej. A potom sme sa tak nejako stretávali, vošiel do toho Bentuček ako režisér a vlastne celá tá parta, ktorá sa tak nejak prirodzene okolo toho vytvorila, ktorá hlavne tvorí akoby divadlo Vostopiet,
čo sú vlastne herci, režiséri, improvizátori a tak ďalej. Takže akože hneď nejak prirodzene vzniklo to, že ten tvar proste bude nejakým spôsobom narratívny, že nebude, že to nebude len o tom, že sa tam nechám zavrieť a blbnúť, lebo ja si myslím, že by to bola trochu aj nuda, že ono to je potom už také dosť jednotvárne. No, ten dej sa odhráva na veľmi specifickém míste. Když má režisér filmovú obhlídku, tak sa tam jede podívať, ale vy ste to vidieť nemohli. No to bolo hrozné na tom, no, lebo presne, že ako vy píšete, že s Benom sme sa vlastne snažili to nejak ako vymysleť celý ten príbeh a jak to tam bude a človek si píše nejaké scény a vôbec netuší vlastne, jestli to tam je proste, takže my sme prišli rovno na natáčanie a zároveň aj obhliadku, že sme rovno začali vlastne točiť v tom priestore, takže tam strašne veľa vecí sa proste prispôsobovalo a ono je to furt taký akože proces tvorby, že to nie je jak v takom klasi filme, kde si to človek presne obhliadne vymyslí, vytvorí, natočí, zostriha. No a načrtnete alespoň tú zápletku, ja som sa nikde nic nedočetla. Viete čo, ja úplne nechcem ju načrtávať, lebo... Umelí lidé. No, je to vlastne ako, no tak to, čo by ste trošku tak ako očakávali o ľuďoch, ktorí vlastne idú na Mars. Ako, ale zároveň ja to nechcem načítať kvôli tomu, že teraz to Ben ešte striha, on mi ešte neukázal poslednú verziu, takže... Že vy nevíte, jak to dopadne. Ja vôbec neviem, čo z toho bude nakoniec, takže... Dobře, ale umíte popsat ty poměry v té kosmické plechovce uprostřed rozpálené pouště nebo uprostřed místa v Utahu. Mm-hmm. Jedli jste to, co jedí normálně ti kosmonauti? Ano, tam máte prostě ty vajíčka v prášku, všechno v prášku. A to je hnusná věc, ale poměrně. No, zrovna tie vajíčka sú ešte z toho najlepšie. Akože tie zeleniny sú odporné a smrdia, ale tie vajíčka, že to som bola prekvapená, že som si hovorila, že tak idem urobiť omeletu, nasypala som tam proste nejaký prášok a bola z toho omeleta. Tie sú ešte najlepšie, no, ale také, že brokolice, to je hrozné. A ulevil vám niekde niekto za tých 4-5 týdnů, že vám třeba privezl čerstvý salát, nebo ste vážne byli tak přísní na sebe, že ste jeli proste ten kosmický prášok? Ulevil, to teda musím prezradiť, že... ale nebolo to moc často. Ale akože... Že stalo sa to párkrát presne, že sme tam aj niečo čerstvé stihli zjesť. Ty skafandry, ve ktorých vlastne ti lidé mohou ako výskumníci vystoupit z toho, z té plechovky, ano. Z těch kontejnerů uprostřed pouště, sú poměrně velké. Vyvážíte tak 40 kilo, bych si tak typla. No, dobře, tak do 50. Jste utloučka. No. Jak jste se s tím snesla? S tou věcí je poměrně velká, je těžká. Jo, v tom skafandri, no to bolo najhoršie. Práve to je strašne ťažké. My sme mali ešte tie helmy na hlave, čo sme mali vyrobené, boli úplne mega ťažké. Takže ja som proste vždycky, keď som nemusela akože chodiť spomalene po púšti, tak som si normálne lahla na zem a tam som čakala na ďalší záber. No, ale zase musím povedať, že tie skafandry sa strašne dobre podarili, tie sa vyrábali tu v Čechách. Uh-huh. A Ondrejovi, tým, že pozná tých kosmonautov, písali nejakí ľudia, že či sú to ako reálne skafandre. Že tak proste vyzerali. Že to vypadalo krásne. Áno. Ešte než uvidíme Mars, v televízii nebo v kine? No v kine, samozrejme. V kine. Tak by mne zajímalo vlastne, jaký, a teď sa vôbec nebavíme o tom hraném dokumentu, ale co vy si vlastne myslíte po té čtyřtýdenní, pětitýdenní zkušenosti v poušti, ktorá byla pro vás daleko tolerantnejší než pro ty účastníky toho pokusu o možnosti lidstva? Ja neviem, či bola... tolerantnejšia, lebo vlastne tam zároveň tam natáčať, je strašne náročné, akože natáčať a ešte v takých podmienkach, že to sú také dva, no. No, ale co si vlastne myslíte o té možnosti lidstva sa dopraviť na Mars? Zdá sa, že zatím pouze jednosmierne. No, tak čo si o tom myslím? Tak ja si myslím, že samozrejme tá snaha je úplne, že strašne potrebná, lebo tak my rozmýšľame v nejakých intenciách našho jako obmedzeného života plus minus proste 80-100 rokov a po nás bude potopa. Hej, ja mám pocit, že tak väčšinou akože teraz aj vysokí politici dosť často ako uvažujú. U vás taký? No, samozrejme, všade. Už aj v Amerike. Všade. Takže vôbec, akože, že sú také snahy, že sú ľudia, ako je napríklad Elon Musk, proste, ktorý sa práve snaží s nejakou tou súkromnou svojou vesmírnou agentúrou riešiť to, čo urobí to ľudstvo, keď vlastne tú planetu úplne zničíme. A teda, či si to zaslúžime vôbec, akože prežiť, hej, za to, čo tu páchame. Ale to
ta cesta k Marsu se vám jeví prostě jako užitečná? Absolutně, jakože strašně důležitá, protože bez toho Marsu se nemůžeme nikdy posunout ďalej. A vy jste byli, a tak jsou i jiné planety, teď nedávno objev krásný ke kolonizování, ale vy jste byli v té uzavřené společnosti, myslíte si, že to je reálné, aby ti lidé prostě se vzájemně nepovraždili za několik měsíců? To je právě to, že podle všech těch výzkumů nejrizikovější faktor je právě ten lidský. Že aby tí ľudia spolu vydržali, aby sa nezbláznili, aby proste tie vzťahy... To je preto, ja som vlastne hrala v tom Marse psychologičku, ktorá s tou celým týmom tam ide, pretože to je jedna z najdôležitejších vlastne funkcií tam. A vás zabijú první v tom filmu. No taký thriller to zase... Ne, pardon, já jenom fabuluji samozřejmě. No, no. Nechci být vtipná. Pojďme na otázky našich posluchačů. Patrik píše, myslíte si, že se člověk může stát dokumentaristou i bez pomoci profesionálu a filmových škol? A jestli ano, tak jak na to? Já si myslím, že určitě se může stát dokumentaristom. Tak samozřejmě ta filmová škola je strašně dobrá v tom, že tu prax se naučíte prostě sami. Akože minimálne ja mám pocit, že ako praxou som sa naučila úplne najviac. Ale čo sa týka tej školy, tak tá vás trošku učí mysleť. A konfrontuje vás proste s nejakými vlastnými nápadmi. A vlastne častokrát sa musíte vzdať a povedať, áno, toto je úplná blbosť vlastne. Takže tá vám dá tú šancu akože niečo skúšať. Ale keď chcete sa presne naučiť akože tieto veci sami, alebo začať niečo sami, čo si myslím, že je úplne legitímne a správne a práve si myslím, že sa dá akože dostať aj medzi nejakých profesionálov. Tak sa to dá robiť vlastne tak, že jednak zobrať si kameru a začať proste niečo robiť, no, nainštalovať si strihací... To ste udiala vy, když vám bylo 17. No jasne, nainštalovať si nejaký strihací program a proste začať strihať, ale zároveň sú tu aj nejaké platformy, ktoré akože dosť pomáhajú práve takýmto ľuďom, že napríklad ja teraz budem prezentovať ten projekt, ktorý teraz dokončujem celovečerný o Slovensku a o Mečiarovi v rámci East Doc Platform, ktorá sa teraz bude odohrávať v Prahe v rámci festivalu Jeden svet. A tam okrem týchto akože prezentácií nejakých českých dokumentov sú aj rôzne iné prednášky, ktoré práve hovoria o tom, jak natáčať alebo jakým spôsobom vôbec začať riešiť distribúciu už pri tom nápade, aby sa to vôbec k tým ľuďom dostalo. Ale zároveň sú tam aj také prednášky o virtuálnej realite, že vlastne, že nemusíte akože začať úplne klasicky, keď máte nejaký ako nábeh robiť niečo šialenejšie, tak si myslím, že tuto práve sú ľudia, ktorí vám povedia, ako si napríklad, ako robiť film, ktorý je 360 stupňový, že vlastne natáčať všetko, čo je okolo vás, takže potom ten divák má pocit, že je súčasťou toho deja a tak ďalej. Takže no ja som sama zvedavá, čo tam všetko bude. East Doc Platform, jak ste říkala, Jeden svet. Áno, je to v rámci Jedného sveta, je to v tom inštitúte Cervantes a vlastne odohráva sa tam okrem iného East European Forum, kde sa stretne asi 400 všetkých profesionálov proste zo sveta. A je to práve taká platforma, kde tí ľudia, ktorí majú nápady na tie dokumenty, môžu prísť a prezentovať to pre nejakými akože festivalovými ľuďmi, ktorí to predkúpia a tak ďalej. Takže... Inými slovy už vlastne si zajišťujú budoucí producenty a tak dále. Mohou si. No producenty až tak nie, lebo tu musím trošku zničiť ten mýtus. Producent není človek, ktorý má peniaze väčšinou. Producent je ten, ktorý tie peniaze zháňa. Takže na tieto akože pitching fora človek už ide s nejakým producentom a zháňa tie peniaze. Mým hostem na Radiožurnálu je dnes Tereza Nuotová, dokumentaristka, také režisérka filmu Špína. 20. dubna má premiéru v kinech. Já nechci, aby to znělo úplně zjednodušeně, já už jsem to tady vlastně jednou použila, že to je o 17-leté dívce, která byla znásilněná, ale o tom vlastně asi celý ten film není. Omlouvám se za to zjednodušení. Ne, to je v pohodě. Uveďte to na pravou míru. No já skoro povím, že to je hlavně o dospěvání, že vlastně, že to je film o tom, o tej ceste toho dospievania 17-ročného dievčaťa, ktoré vlastne zažije takúto udalosť a musí sa s tým sama vlastne zrovnať a vyrásť počas toho celého príbehu. A celý film sme sa snažili robiť tak, že je to z jej vlastne vnútra, z jej pohľadu a to si myslím, že je na tom vlastne asi najzaujímavejšie. Strašne mi pomohla tá herečka, ktorá to hrála, Dominika Morávková, ktorá je tam fakt ako perfektná,
že si myslím, že naozaj pozerať sa na ňu proste dá túto skúsenosť, ktorú vlastne prežíva to dievča aj ľuďom, ktorí akože nemusia mať zrovna jej vek alebo gender. Uvierim proste tomu, že mi to 17-letá holka chce nejakým spôsobom prevyprávieť. No, že ste 17-letá holka, ktorá to zrovna zažíva. Ja dúfam, ja neviem, ja som to robila, režírovala, to človek strašne ťažko ako hodnotí vlastný film a hovorí, že je strašne dobrý a choďte sa pozrieť. Proste, ako my sme boli na festivale v Rotterdame s tým, tak asi úplne to nebude blbosť, ale tak uvidíte, no. Proč si človek vyberá takovéhle téma? Viete čo, úplne prirodzene, to je so všetkými tématami, ktoré tak nejak robím, že tak ku mne chodia, že vlastne v tomto momente to bolo to, že podobné skúsenosti, ktoré prežíva tá, to dievča, vlastne zažívalo strašne veľa ľudí okolo mňa. A už vlastne človek si povie, že už toho má dosť, že vlastne tá spoločnosť o tom nerozpráva, je to furt také téma, ktoré radšej odsúvame, lebo není úplne príjemné. A som si hovorila vlastne, prečo to nespracovať, prečo vlastne s tým nevyzvon, lebo vlastne tá moja tvorba je o nejakej komunikácii s tými ľuďmi vonku, no. Co z tých naléhavých témat vás ešte tlačí ako režisérku nebo dokumentaristku, nebo ako tvúrce, ktorý si môže vybrať libovolný spôsob, konec koncu i rozhlas? No, ja teraz sa hlavne snažím dokončiť ešte tento svoj dlhý beh celovečerných projektov. Tak mňa furt niečo tlačí. No neprávě, protože já znám gejzíry, kterým neustále no. V hlavě víří a teď přicházejí ještě náznaky. A co tohle, a co tohle, a co tohle? Podle čeho si pak člověk vybere, co si myslí, že to nejvíc unese? No, já myslím, že s tím tématem musíte chvíli žít. Že vlastně, že to není len o tom, že toto je hrozně zaujímavé, pojďme to urobiť. Ale vlastně ten čas vám dá podľa mňa strašne dobre takéto preverenie toho, že či to naozaj má zmysel robiť a či sa môžete s tým ponárať do nejakej hĺbky. Tak přeju 20. dubna, aby se ten smysl plně naplnil, až bude premiéra Špíny. Tereza Notová, dokumentaristka, režisérka, herečka, byla hostem Radiožurnálu. Díky, že jste si na nás udělala čas. A já děkujem. Dobrý. Lucie Výborná se loučí 4 minuty před 10. hodinou. Přeji pěkný den a hezký víkend i vám a ať se vám daří.